Snehuška. Prosíme vás, aby ste počas divadelného predstavenia nerušili a vypli si mobilné telefóny. Želáme vám príjemný umelecký zážitok. Deti uvidia
si s nami na ten ples? Povedz, chcela? Veľmi rada, sestričky, aspoň za okienko by som sa pozrela na princa. Tak už podľa nej zakal ty, keď by sa ťa tam zľakli. Sestry s macochou sa chystajú na kráľovský ples. A ja by som tak rada videla nášho princa, ale v týchto šatách. Oriešok, mám predsa oriešok od svojej nebohej mamky. Keď mi ho dávala, vravela, že ak ho otvorím, skúni sa mi zeleň, tak nám ho otvorí. Áno, áno. Teda, tak ja to skúsim. Aha, šaty, Popoluška, šaty. Och, aké sú len krásne, pozri. Popoluška, pozri, čo má šaty. Aké krásne, a práve moje. Áno, áno.